Piješ pivo? Ľubím pivo. Ľubím pivo. Minút do oficiálneho spustenia relácie, ktorá bude mať za následok nájdenie, dúfam, nájdenie 8 indícií, slov, ktoré vám dajú ten správny pohľad na miesto, kde je ukrytý kľúč. Bude potrebné niekedy výjsť aj von. Áno, takže CGčky pripravte. Nevynechali šancu sa opäť zapojiť do súťaže o hľadanie správneho kľúča. Prvé slovo je, ale sú Rómovia. Dnes by sme mohli grilovať. Ahoj Iggy, počujeme sa tak, ako sa máme počuť. Jo, vieš čo, ja lepšie som ťa nepočul, keď si vedľa mňa sedela, musím ti povedať. Výborne, som rada, no ja som sa momentálne dopracovala svojimi nohami až k miestu, kde bola nalepená, tuším, druhé číslo, nejaké dvojka, tuším, alebo neviem, čo to bolo, ale som tu na tom mieste, kde sa grilluje. Kde bolo hovaličko? A dobre, že som neurobil to, čo všetci. Oni proste pozerali a hneď utekali. A ja som niečo blízka do oka. Povedz mi, prosím ťa, kde si našli tú dvojku? No, vonku, kde sa dá grillovať, pod slovom nalepená. Druhé slovo v rámci skladačky z 8 je Sivala. Vidím tú štvorku. Ako to vyzerá s trojkou? Trojku ešte nemá, ne? Neviem, prešli sme všetky bloky, ale nenašli sme, je to veľmi ťažké. www.radio9.sk/súd. Tretie v poradí slovo do skladačky a mozaiky, dámy a páni. Číslo 3. Prechádzka. I got my first real six string, bought it at the 5 and dime. Played it till my fingers bled. Was the summer of '69. Plech. Some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married. Should've known we'd never get far. Zelená sedla. The summer seemed to last forever. And if I had the choice. A kde ste to našli? Pod parapetnou doskou pri okne na vedľa schodov. Poprosím ticho. Ďalšie slovo do skladačky sú okná. Ľudia, preboha, nechoďte na nejaké vysoké poschodia, neotvorite okná, aby nedošlo k nejakému úrazu. Okná je to slovo do mozaiky. A prichádza šiesta indícia. Teraz. Počúvaj pozorne, pretože prichádza indícia. Separate my side. I don't believe it's bad. Slitting my throat is all I have. I heard your voice through a photograph.
prišli traja chalani, ktorí majú v ruke kľúč. Ale ešte predtým sa nám chalani predstavte, než to skúsite. Tomáš? Čabej? Martin. Áno, je to tak! Kde bol ukrytý tento správny kľúč? Hore nad dverami. Hore nad dverami? Pri teplnom výmeníku myslím, že to je. Pri tepelnom výmeníku hore nad dverami? Za chvíľu robíme veľkú party na B111 so celým sudom piva. Teraz si opäť poďme trošku zahrať niečo. Na Herkula dajme, ne? Je úžasná! Ako je toto možné, že ťa Ja to napadá? sa nechápem. No, takto to vyzerá, keď vám zabehne. Dobre, takže... B313 pozdravujem. 113. Babi, a čo je to za izba? Naša izba. Tak tu pritom slečna nevie číslo svojej izby. 8 už dokopy, ale ešte jednu mám. Osmičku ste našli. Mikrofón. Dobre,